Teďka bych dala prostor celému pracovnímu týmu, který vlastně uvede pan doktor Skalský a bude se zabývat vlastně oblasti vůbec možnosti ukládání uhlíku do půdy v různých systémech hospodaření, v různých podmínkách, modelování systému. Celá tady ta aktivita je vlastně řízená výzkumným projektem, kde spolupracuje Výzkumný ústav rostlinné výroby. Tady bude přednášet a zastupuje ho pan ředitel Mikuláš Madaras. A tady i do toho týmu právě zapadá Mezinárodní institut pro zavádění aplikovaných systémů IASA z Rakouska a představitelé jsou pan doktor Juraj Balkovič a pan doktor Rastislav Skalský, kterému bych v tuhletu chvíli předala slovo. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za možnosť byť na tejto akcii a prezentovať nejaké naše výsledky, respektíve uviesť problematiku zase z iného uhlu pohľadu. Ja by som vás začal tým, že by sme sa stručne predstavili aj s kolegom Balkovičom. Myslím, že pána doktora Madarasa a jeho inštitút väčšina z vás veľmi dobre pozná. Už menej z vás zrejme pozná Medzinárodný ústav pre aplikovanú systémovú analýzu alebo International Institute for Applied System Analysis so sídlom v Luxemburgu v Rakúsku. Jedná sa o inštitút, alebo Medzinárodný inštitút, ktorý bol založený v roku 1972 diplomatickou akciou medzi vtedajším Sovietským zväzom a Spojenými štátmi americkými s cieľom ako keby robiť diplomáciu prostredníctvom vedy, a to najmä pri výzvach, ktoré sú globálne, to znamená, ako je dneska trebárs klimatická zmena, presahujú teda možnosti jednotlivých krajín a štátov a v tom čase aj východného a západného bloku na spoluprácu. A zároveň sa dotýkajú fungovania spoločnosti ako celku. Ústav nie je klasický think tank, je to reálna medzinárodná inštitúcia, ktorá má momentálne 21 členských organizácií, ktoré prichádzajú alebo reprezentujú jednotlivé krajiny, ktoré vidíte tam na mapke, a jedna regionálna organizácia v rámci Afriky pod vedením Juhoafrickej republiky. Aj keď sa budete dobre pozerať, myslím, že momentálne tam Českú republiku neuvidíte, aj keď Československo bolo zakladajúcim členom IASY. Po rozpade Československa obidva štáty odstúpili, Slovensko sa znovu k IASE pripojilo v roku 2020. V názve inštitúcie sa nachádza, alebo je systémová analýza. Systémová analýza v tomto ponímaní je veľmi praktický výskum, alebo výskum dopadov rôznych rozhodnutí, predovšetkým politického rozhodovania na sektory, ktorých sa to týka, ale aj sektory, ktoré sú mimo. Čiže vlastne cieľom a centrom analýzy je naozaj taký komplexný a integrovaný pohľad na rôzne rozhodovania a plánovania, prípadne zavádzania politík a tak ďalej. Aj samotná inštitúcia dnes je interdisciplinárna, tu vidíte zhruba zamestnáva 417 výskumných pracovníkov z 52 krajín. To rozdelenie je väčšinou sú prírodovedci, veľa sociálnych alebo teda socioekonomických odborníkov a matematikov, pretože vlastne snahou IASY je vyvíjať integrované nové riešenia, ktoré sú založené na formalizácii poznatkov prostredníctvom matematických modelov predovšetkým. Toto sa vlastne deje ako keby, toto sú výskumné programy, IASA je organizovaná okolo výskumných programov, tie sa menia každých 10 rokov v odozve na aktuálne spoločenské potreby. My sme z programu Biodiversity and Natural Resources, zaoberáme sa integrovaným modelovaním poľnohospodárskeho alebo teda celkovo krajinného sektoru z pohľadu lesníctva, poľnohospodárstva a my konkrétne pracujeme v oblasti modelovania poľnohospodárskych systémov v celosvetovej a regionálnej mierke a to je z časti aj dôvod, prečo sme začali spolupracovať s Výskumným ústavom rostlinnej výroby.
A vlastne o tom bude aj naša prednáška. Okrem toho vlastne v rámci JASY fungujú Energy, Climate and Environment, ktoré sú založené na modelovanie emisí, systémov a zavádzania systémov teda bezuhlíkového hospodárenia. Veľmi dôležitým aspektom komplexnej analýzy dopadov politík a rozhodovania v rôznych mierkách je rozmer ľudský. A jednak je to populácia, alebo jednak je to aj spravodlivosť, ktorá do veľkej miery ovplyvňuje úspešnosť alebo neúspešnosť zavádzania nejakých politík. A samozrejme je tu ekonomický aspekt všetkých vecí, nič nebude fungovať, pokiaľ to nebude správne, alebo pokiaľ nebude fungovať finančné systémy. Po tomto úvode by som prešiel k obsahu samotnej prezentácie. Po krátkom úvode alebo takom pozicionovaní tej našej prezentácie by sme prešli predstavením vôbec problematik priestorového modelovania poľnohospodárskych systémov. Pozrieme sa na to, akým spôsobom takéto regionálne alebo priestorové modelovanie poľnohospodárskych systémov môže byť previazané na poľnohospodársku prax, teda ako môže byť zabezpečená komunikácia z dola horu od farmára k politickému rozhodovaniu alebo práve naopak od politického rozhodovania k farmárovi. Zamyslíme sa, alebo teda sa budeme venovať trošku presnosti a spoľahlivosti modelov a úlohe dlhodobých poľných pokusov. To odprednáša túto časť pán doktor Madaras. A na záver by sme vám chceli ešte predstaviť prvé výsledky nášho spoločného súčasného projektu a z časti aj výsledky predchádzajúcej spolupráce na vývoji národnej platformy pre Českú republiku. Ja by som úvodom vlastne, nebudem sa tým zaoberať do nejakých veľkých detailov, pretože myslím, že tu budú viacerí ľudia, ktorí budú o tom rozprávať, prípadne viacerí ste si vedomi toho viacej ako my. Momentálne fungujú rôzne aktivity na úrovni predovšetkým Európskej únie, ktoré určujú rámce pre zelenú ekonomiku, pre zero carbon economy a rôzne veci, ktoré z určitého pohľadu vytvárajú potenciál pre poľnohospodárov, ale na druhej strane ich aj limitujú. A trebárs vznikajú na úrovni poľnohospodárskeho podniku častokrát konflikty typu, že na jednej strane je cieľom hromadiť pôdnu organickú hmotu a na druhej strane je cieľom nepoužívať pesticídy, čo častokrát pri tých poznatkoch, ktoré máme, že trebárs bezorebná technológia je to, čo vedie k hromadeniu uhlíku, sa nedá robiť v našich podmienkach trebárs bez použitia pesticídov. Toto častokrát dostáva OK, ďakujem. Toto častokrát dostáva vlastne tak poľnohospodárov, ako aj zodpovedné úrady, ktoré sú zodpovedné za implementáciu, prípadne kontrolu politík do problémov. A vznikajú tu aj zaujímavý problém vlastne komunikácia, tvorby vhodných informácií a poznatkov. Z pohľadu rozhodovacej alebo decíznej sféry je to určitá absencia ako keby poznania všetkých možných dopadov rozhodnutí alebo implementácie rámcových politík z Európskej únie a ich rozmieniania na národnú mierku alebo regionálnu mierku, dostatočné množstvo poznatkov o možných implikáciách tých dopadov. Teraz sa bavíme hlavne z nášho pohľadu o biofyzikálnych dopadoch, to znamená naozaj dopadoch na produkciu plodín, pestované plodiny, možno nejaké zdravie pôdy v zmysle hromadenia a zásob živín, hromadenia organického uhlíka alebo vody. Na druhej strane farmári sa častokrát dostávajú do problémov, pretože veľmi ťažko dokazujú svoju skúsenosť. To znamená, že určitý spôsob hospodárenia nie je proste možný v určitých podmienkach alebo prípadne neprináša dostatočné výsledky, také, aké sú očakávané. A toto sa z pohľadu farmára podľa mňa veľmi ťažko komunikuje, pretože aj napriek tomu, že existujú rôzne regionálne združenia a tak ďalej, tie dôkazy sú veľmi špecifické, jednotlivé lokality sú veľmi špecifické a veľmi ťažko sa prináša nejaká systematická informácia alebo poznatok aj pre informovanie politickej alebo teda rozhodovacej sféry. My si myslíme a máme skúsenosť v rámci našej práce v JASE s tým, že určitým riešením sú tu priestorové procesné plodinové modely, ktoré zabezpečujú to, že dokážeme ako keby nejakú
realitu, ktorá sa deje na poli, modelovať tak, že nám vytvára celonárodný alebo regionálny alebo nadregionálny na úrovni Európskej únie obraz o tom, kde aké dopady môžeme očakávať. Ja hneď na začiatku, ešte predtým, ako pôjdem do detailov, môžem povedať, že s takýmto prístupom nie sme schopní možno úplne reflektovať to, čo rozprával pán profesor Froese, tie detaily tých procesov a mechanizmy procesov. Nič menej modely sú nakalibrované, nastavené tak, že vieme hodnotiť kvantitu. Povedal by som inými slovami, možno nevieme prečo, ale vieme koľko a ako. V prípade našom používame modelovaciu platformu EPIC IASA. Táto modelovacia platforma je založená na biofyzikálnom modeli EPIC, ktorý bol vyvinutý v Spojených štátoch, alebo pôvodne pre potreby modelovania dopadov pôdnej erózie na úrody plodín. Neskôr bol rozšírený ako všeobecný model pre modelovanie poľnohospodárskych systémov v podmienkach klimatickej zmeny a nejakého hospodárenia. Je to relatívne zložitý model, ktorý má rôzne moduly, čiže samotný model funguje na úrovni pola alebo jednotlivého porastu, modeluje vertikálne vzťahy v systéme, to znamená príkon energie, čiže teplo, svetlo, zrážková voda, živiny a modeluje odozvu rastlín aj na kolobeh živín a vody v pôde, rozklad a rôzne manažerské opatrenia. Je postavený modulárne a je vlastne výsledkom výskumu a väčšina týchto procesov, ktoré sú tu zobrazené, sú potom v modeli implementované v podobe matematických rovníc, vzájomne súvisiacich a celá simulácia vyzerá v princípe tak, že máme denné počasie pre dané pole a každý deň sa beží bilancia, každý deň model prepočíta vlastne o koľko rastlina narastie, ako sa zmenia podmienky v pôde, obsah vody, obsah živín, dostupnosť živín a tak ďalej. Takýmto spôsobom dokážeme simulovať množstvo plodín. Momentálne v modeli je dostupných viac ako 100 rôznych plodín, ktoré dokážeme simulovať a môžeme simulovať obdobia od niekoľkých rokov až po 100 rokov. Dôležitým aspektom tohto modelu je vlastne, a o tom sa budeme baviť ďalej, alebo vám poviem neskôr, je množstvo manažerských opatrení, ktoré sú nakalibrované v zmysle, že keď aplikujem trebárs nejaký typ orby alebo nejaký typ zberu v rámci tohto modelu, tak je odozva na plodinu, ktorá bola pozorovaná. Tým pádom vlastne máme veľkú ako keby plasticitu v tom, čo môžeme s modelom modelovať, ako môžeme reflektovať niečo alebo realitu, ktorá sa deje na úrovni podniku alebo pola. Dôležitým aspektom tohto priestorového modelovania je to, že tu máme priestorovú zložku. To znamená, že môžeme si predstaviť, že to pole, o ktorom sme sa bavili, môže byť alebo tuto máme nejakú reálnu poľnohospodárskú krajinu, ktorú môžeme reprezentovať prostredníctvom údajov o georeliefe, pôde, krajinnej pokrývke či klíme v podobe systému nejakých štvorcov, ktoré pokrývajú krajinu. Každý štvorec nesie informáciu o konkrétnej pôde, prípadne konkrétnom sklone svahu. Môžeme si to predstaviť ako nejaké typické pole. A toto vytvára celý súbor vlastne vstupov pre model v reálnej poľnohospodárskej krajine, čiže takýmto spôsobom dokážeme modelovať okres, dokážeme modelovať kraj, celé národné územie, Európu, prípadne v našom prípade pre mnohé štúdie modelujeme ako keby celý svet. Dôležitým ďalším vstupom z pohľadu odhadu vlastnosti pôdy a odozvy agroekosystémov pestovaných plodín sú údaje o tom, čo sa v pôde deje pri teda čo sa deje na úrovni manažmentu. V tom regionálnom pohľade sú to napríklad okresné údaje o množstve spotrebovaných dusičnatých hnojív, fosforečných hnojív, sú to údaje o aplikovanom maštálnom hnoji, ale zároveň sú to napríklad aj štatistické údaje o vykazovaných výnosoch plodín, ktoré sa potom dajú použiť pre hodnotenie správnosti modelu. Pretože samozrejme je veľmi dôležité mať ten model aj správny. Výsledkom sú nejaké geografické vstupy a
celé to potom, to, čo robíme a celý ten systém v zjednodušenej podobe vyzerá tak, že na jednej strane máme priestorovo reprezentované vstupy, čiže za každým tým štvorcom sa skrýva nejaké typické pole, ktoré je charakterizované svojimi pôdnymi vlastnosťami, reliefnými vlastnosťami, to pre potreby hodnotenia odtoku vody a erózie, svojimi klimatickými podmienkami. Zároveň sú tam údaje o tom, koľko sa hnojí, koľko sa vyprodukuje. Je tu model EPIC a výsledkom je vlastne nejaká priestorová informácia o produkcii plodín. V tomto prípade je to ukážka európskeho modelu, kde vlastne vidíte distribúciu výnosov jednotlivých plodín. Tuto je ozimná pšenica, jačmeniarny, kukurica na zrno a raž. Je tam gradient určitý, východozápadný, ten súvisí s tým, že v tomto prípade sme využili na simulácie štatisticky reportované vstupy dusíka a fosforu a tie sú vyššie vlastne v krajinách západnej Európy, kde hnoja proste na vyššej úrovni, ako sa hnojí u nás. Dôležitou súčasťou takéhoto systému je aj to, čo som spomínal, je samotná správnosť, pretože je bez toho, aby sme my vedeli, pokiaľ si postavíme takýto model, aby sme si my boli istí, že modelujeme niečo, čo je naozaj aj reportované v štatistikách, by veľmi ťažko boli výsledky uveriteľné. Takže určitou časťou je aj validácia. Toto je vlastne ako keby ukážka takej priestorovej validácie, kde sa zagregujú výsledky na úrovni štátov a porovnajú sa so štatistikami. Toto je ukážka momentálne zatiaľ posledného zostavenia modelu pre Európsku úniu, ktorá bola relatívne sofistikovaná. Uvažovali sme tam aj využitie osevných postupov a zbehli sme simulácie. Tuto vidíte pre jednotlivé plodiny a jednotlivé NUTS regióny, čiže v prípade Čiech sú to ako keby tie najväčšie administratívne regióny Čiech pre celú Európu, akým spôsobom vyzerá tá validácia. To znamená, sme zistili, že s našim modelom na regionálnej úrovni je to vlastne stále dostatočne dobrá zhoda našich výsledkov s pozorovanými výsledkami na úrovni agregácie na krajiny. Je vidieť, že minimálne na úrovni krajín je model schopný replikovať realitu. A toto je dôležité, možno, teda teraz sa bavíme o Európe, ale možno je to dôležité aj z toho, že to je vlastne, tento nástroj je škálovateľný, čiže pokiaľ sa zameráme a v poslednej časti prezentácie budeme ukazovať to, čo sme spravili pre Českú republiku, je to, že aj v rámci Českej republiky dokážeme model nastaviť tak, aby v prvom rade svojimi simuláciami zodpovedal reálnym produkciám, aspoň na úrovni administratívnych jednotiek, pretože to je základným predpokladom dodania správnej informácie, potom aj pre rozhodovaciu prax, že vlastne vieme modelovať bilancie správne. V ďalšej časti by som sa chcel trošku viacej zamerať na tú ako keby škálovateľnosť alebo využiteľnosť, alebo ako sa dá prepojiť alebo využiť tento model pre hodnotenie trebárs vplyvu hospodárenia na pôde, na pôdny organický uhlík. A tu by som chcel povedať, že som spomínal vlastne tú plasticitu tohoto modelu alebo možnosti zostavovania tohto modelu. A tuto sú ako keby pre nás dimenzie, prostredníctvom ktorých my dokážeme v našich simuláciách nastavovať tie simulácie tak, aby sme videli odozvu pôdneho organického uhlíka, výnosu, bilancie vody a živín v pôde na niektoré manažerské opatrenia. A tu si myslím, že v týchto dimenziách sa dokážeme stretnúť aj s tým, čo vlastne poľnohospodárska prax robí, alebo respektíve tuto je možnosť, ako dokáže vlastne farmár alebo poľnohospodársky podnik informovať takýto systém o tom, čo sa naozaj na tom poli deje, a tým pádom nástroj dokáže potom v celonárodnej mierke alebo v regionálnej mierke ukázať, kde aká odozva na ktoré opatrenia sú. A ja by som tým prešiel, čo dokážeme vlastne robiť. Vieme robiť plodiny. V súčasnosti vlastne v rámci Európy bežíme viac ako okolo 15 plodín. V rámci Českej republiky, ako budem neskôr hovoriť, to bude 13 plodín.
základných. Dokážeme vnímať minerálne hnojenia, to z pohľadu množstva, to znamená od žiadneho hnojenia dusíkom až po nelimitované hnojenie dusíkom s rôznymi dávkami. Dokážeme vlastne aplikovať v rámci modelu hnojiva tak, ako to robí farmár, čiže v 2-3 dávkach dokážeme simulovať ako keby veľmi rozumné správanie farmára s využitím senzorov a vlastne technológií pre aplikáciu dusíka, keď je treba. Máme možnosť teda uvažovania organického hnojenia, a to tiež z pohľadu množstva alebo typu a kvality toho hnojiva, ktorý dávame do pôdy, uvažovať závlahy buď bez závlah, alebo so závlahy plné, alebo limitované. Toto môže byť dôležité pre rôzne regióny s výskytom sucha. Obrábanie pôdy dokážeme vlastne zaraďovať operácie, ako je klasická orba, bránenie, podrývanie, smykovanie, v rôznom medziriadková kultivácia plodín. Každé je potom definované svojou nejakou hĺbkou, do ktorej narušuje pôdu, spôsob, akým narušuje pôdu, či ju obracia a napríklad aj akú drsnosť povrchu zanecháva táto operácia. Vieme si vytvoriť vďaka tomuto nejaký systém obrábania pôdy a ako keby reflektovať v našich simuláciách situáciu s konvenčným obrábaním pôdy, respektíve minimalizačnými technológiami alebo bezorobnými technológiami. Vieme riešiť problematiku rastlinných zvyškov a ich vstupu do pôdy ako dôležitého opatrenia v prípade absencie iného organického hnojenia. Toto môže byť veľmi dôležité, podobne ako medziplodiny, aj z pohľadu hospodárenia so živinami a s vodou. A čo je dôležité, je to určitý taký integrujúci prvok, vieme zostavovať osevné postupy, vieme bežať simulácie buď ako monokultúry plodín, proste 100 rokov točíme kukuricu, pšenicu alebo jačmeň, alebo zostavíme reálny osevný postup buď na základe pozorovaní, alebo nejaký typický osevný postup na základe vlastne pozorovaní zo širšieho regiónu. V rámci osevných postupov potom vieme zaraďovať komerčné plodiny ako hlavnú sezónnu plodinu, mimosezónne plodiny, medziplodiny, úhor. Vieme načasovať aplikáciu hnoja trebárs pre podplodiny, pre ktoré je to relevantné, napríklad kukurica a repka. Nebudeme aplikovať maštálny hnoj pod jačmeň. A rovnako vieme pracovať aj s rastlinnými zbytkami. Z repky, z kukurice zostávajú trebárs na poli, z pšenice, jačmeňa, raže sa zberajú ako slama a vracajú sa trebárs v podobe maštálneho hnoja, ak je to možnosť. Toto je len ukážka toho, že vieme potom uvažovať, a toto je možno, že je dôležité skôr z oblasti plánovania politík, prípadne rozmienenia politík, vieme tieto naše dimenzie týchto opatrení ako keby vnímať aj v takých komplexnejších systémoch. Toto je výsledok alebo ukážka teda výsledku definovania systémov obrábania pôdy pre projekt Lamasus, ktorý sa v rámci Európskej únie snaží o optimalizáciu alebo o kvantifikáciu možností nejakého ochranného hospodárenia alebo teda hospodárenia, ktoré vedie k zlepšovaniu zdravia pôdy. Takže napríklad vieme prostredníctvom tých dimenzií, ktoré som spomínal, ako je plodina, hnojenie, závlahy, obrábanie pôdy, aplikácia hnoja, medziplodiny a ich uvažovaním alebo neuvažovaním v rámci našich simulácií ako keby odrážať intenzívne poľnohospodárstvo, extenzívne poľnohospodárstvo v zmysle naozaj iba udržiavacieho hospodárstva, alebo to, čo je aj dneska relatívne zaujímavé komerčne, a to buď organická produkcia z pohľadu kvality potravín a obsahu pesticídov a cudzorodých látok v tých potravinách, tým pádom aj technológie, ktorou sa pri tom pracuje, alebo ochranné poľnohospodárstvo, ktoré skôr vedie k nejakému hromadeniu uhlíka, a zároveň vychádza z určitého predpokladu, že minimalizuje vstupy do pôdy, a to či už vstupy mechanizácie, alebo aj vstupy nejakých živín. To som rozprával teoreticky trochu a tuto je ukážka toho, ako vlastne tá plasticita toho modelu vyzerá potom v praxi. To je to, čo my dokážeme vlastne robiť a takýmto spôsobom vlastne generovať teoretické možnosti toho, ako môže hospodárenie vyzerať, pokiaľ sa zoberie do úvahy v tomto prípade kukurica, kultivár. Tu máme kultivár, ktorý je krátky, dlhý a
a stredný, tuto máme nejaké zlé definície, hnojené minerálnym dusíkom od nehnojenej varianty až po plne hnojenú variantu a využívanie závlah, to sú buď plné čiary alebo čiarkované čiary. A napríklad vidíme, že v rôznych regiónoch sú rôzne odozvy, čiže keď sme v suchom regióne, aplikácia závlah, prípadne voľba dĺžky kultivaru môže vytvoriť veľmi široký priestor, v ktorom existuje produkcia. A toto je teoretická úvaha. Tu sa môžeme zamysleť naozaj nad potenciálmi, ktoré má trebárs aj Česká republika, jednak na produkciu biomasy, prípadne na hromadenie organického uhlíka. Ale na druhej strane nám to napríklad ukazuje aj to, že takýmito simuláciami, a to sú práve tieto malé červené body, to je realita, ktorá je pre daný NUTS 2 región reportovaná vlastne v štatistikách, že Môže sa vlastne pri týchto rôznych regiónoch, to je naozaj iba ukážka, vlastne táto konkrétna hodnota vyskytovať hoci kde. Čiže tá kombinácia toho, čo vedie k vlastne úrode, môže byť výsledkom toho, koľko sa aplikuje živín, aký kultivár sa využije a či sa zavlažuje alebo nezavlažuje. Toto je skôr zaujímavé z pohľadu ako keby informovania politík, ani nie tak pre samotného farmára, pretože ja by som ešte aj pri tomto momente rád podotkol, že tento spôsob modelovania ako také, ktoré my robíme, nie je úplne modelovaním, ktoré by mohlo nejakým spôsobom pomôcť konkrétnemu farmárovi na konkrétnom poli. Minimálne nie v tomto nastavení, ako ho prezentujeme, ale môže pomôcť farmárom informovať vlastne rozhodovaciu sféru pre tvorbu lepších rozhodnutí v regiónoch, pretože pokiaľ bude takýto systém modelovania mať, budeme vedieť, že čo sa naozaj deje v tom alebo onom okrese, tak vieme aj správne modelovať odozvy napríklad, alebo vedieť, že rôzne podmienky môžu mať rôzne odozvy, napríklad aj na hromadenie organického uhlíka. Tuto je to opäť výsledok z Európy, ale ukazuje, a tu sa vlastne ako keby ukazujeme odozvu hromadenia pôdneho organického uhlíka v ornici, v odozve na intenzitu hnojenia dusíkom, intenzitu aplikácie závlah, teda ponechávanie alebo odoberanie rastlinných zvyškov, prípadne medziplodín. A vlastne ukazuje, že rôzne klimatické podmienky, napríklad keď si zoberieme Belgicko, tuto máme Španielsko alebo Írsko, aj keď ukazuje, že samozrejme čím viacej dusíka, čím viacej rastlinných zvyškov sa dá do pôdy, tak tie konkrétne kombinácie množstva dusíka, množstva uhlíka sa menia a líšia od typu klimatických podmienok v tomto prípade. Ja by som na tomto mieste ešte aj veľmi rád ukázal, lebo doteraz som vám ukazoval hlavne tie príklady z Európy alebo z Európskej únie. My sme už zainvestovali v spolupráci s Výskumným ústavom rastlinnej výroby a hlavne pod vedením pána doktora Balkoviča vznikla štúdia, ktorá sa zaoberala tým, do akej miery sme my týmito regionálnymi simuláciami pre celú Európu schopní zareagovať a reflektovať na to, čo vlastne sa deje naozaj na konkrétnom poli. Na to sme využili vybrané dlhodobé poľné pokusy z Výskumného ústavu rastlinnej výroby. Nechcem ísť do detailov, bola navrhnutá relatívne taká detailná a komplikovaná experimentálna schéma, ktorá mala ukázať, že postupným pridávaním poznatkov sa vieme dopracovať k tomu, že vieme zreprodukovať výsledky meraných pokusov z údajov, ktoré máme namodelované ako keby z celoeurópskych vstupov. A tu len ako keby pre ukážku, tieto čiary znamenajú, to je to, čo ukazujú pokusy, to znamená, že je kontrola nejaká a tu sú nejaké varianty hospodárenia. Modré, teda tieto sivé stĺpce ukazujú rozsah simulácií pre daný bod, alebo rozsah simulácií, ktoré pre daný región nám vracia regionálny model. A zároveň tieto bodky a trojuholníky ukazujú, že či sme zobrali pôdu priamo z pokusu,
ktorá bola reportovaná pre pokus, alebo sme zobrali pôdu, ktorá bola iba prekrytá pokusom, čo hovorí skôr o kvalite vstupov o pôde, a toto je možno úplne iná kategória a asi toto je lepšie diskutovať na inom fóre. Nič menej sme prišli na to, že s našimi regionálnymi simuláciami sme vo väčšine prípadov, alebo v mnohých prípadoch vieme veľmi dobre sa dostať do toho rámca, čo hovoria pokusy. To znamená, že v našich výsledkoch alebo v regionálnych výstupoch je informácia o tom, je aj informácia o tom, ako to vyzerá v konkrétnych podmienkach, ale napríklad sme sa dozvedeli aj to, že pokiaľ v rámci pokusu je špecifická pôda, ktorá vlastne nie je zahrnutá v pôdach daného regiónu alebo vo vstupoch z daného regiónu, my sa môžeme v týchto simuláciách mýliť. A toto je tiež ďalší dôležitý moment o tej správnosti a toku informácií vlastne z dola nahor, ako informovať takýto systém s správnymi údajmi. A toto azda len na doplnenie. Z tejto štúdie vyplynulo aj to, že pokiaľ sa bavíme nejakým regionálnym modelovaním, ktoré má zmysel pre informovanie ako keby na celonárodnej alebo regionálnej mierke, tak v rovnakej miere sa tu na tomto podieľajú na výsledkov alebo správnosti modelovania jednak parametrizácia modelu, to je niečo, čo povie pán doktor Madara za chvíľku, ako my sme pracovali v prípade tejto štúdie už s prednastaveným modelom pre podmienky Českej republiky. Určenie vlastností pôd, ale, čo je veľmi dôležité, na to, aby sme my správne na národnej úrovni, alebo teda regionálnej okresnej úrovni odhadovali akékoľvek vlastnosti agroekosystému, či už je to produkcia biomasy, alebo pôdny organický uhlík, je veľmi dôležité mať aj správne údaje a správne priradené údaje o manažmente. Úroveň hnojenia, spôsob hospodárenia s pozberovými zvyškami, aplikácia, neaplikácia maštálneho hnoja, závlahy napríklad. A týmto by som na chvíľu predal slovo pánu doktoru Rovi Madarasovi a ja sa potom azda ešte vrátim. Tak, dobrý den, děkuji. Začali jsme spolupracovat s JASou, protože jsme věděli, že máme hodnotné dlouhodobé pokusy, které spravoval Výzkumný ústav rostlinné výroby. Nicméně ty pokusy jsou platné pro danou lokalitu, pro dané provádění a pokud vezmeme v úvahu heterogenitu půd, tak třeba už o kilometr dál nebo 10 kilometrů dál ty efekty můžou být jiné. Poznatky z dlouhodobých pokusů jsou nenahraditelné, protože nám ukazují směry, ale pokud chceme kvantifikovat, tak už to není vždycky všude stejně platné. Pokusy, dalo by se říct, nám přináší velmi přesný popis minulosti, ale moc nevíme, jak to bude jinde a jindy. Naopak modely nám přináší velmi nepřesné, ale předvídání budoucnosti nebo rozvoj hypotéz. A tak to začala naše spolupráce, protože jsme spojili naše poznatky z dlouhodobých pokusů, kde máme velmi kvalitní, unikátní data, několik desetiletí přesných měření i uhlíku, i výnosu a spojili jsme síly s týmem doktora Balkoviče a doktora Skalského, který nám umožní jít víc do krajiny. To znamená říct, jak by ten pokus vypadal na jiném místě nebo za jiných podmínek. Ukážu to na příkladu pokusu, který už skončil, je to pokus v Trutnově, který běžel od roku 1965 do roku 2009. Ten pokus měl jednoduchou hypotézu a to, zda můžeme slámou s aplikací dusíku nahradit hnůj. To znamená, přidával se do osevního sledu tam, kde k plodinám byl normálně aplikován hnůj, tak ekvivalent uhlíku ve slámě s ekvivalentem dusíku. Bylo tam mnoho variant kombinací hnojení, ale v zásadě pokus odpověděl na ten dotaz tím, že aplikace slámy nemůže nahradit hnůj, že po výnosové stránce výnosy byly ekvivalentní, ale obsah uhlíku v půdě byl daleko vyšší po těch 50 letech, než byl vyšší při aplikaci hnoje než při aplikaci slámy, i když obsah externího uhlíku byl stejný. Tak. A teď otázka byla, jak moc dokážeme na počítači reprodukovat průběh pokusu.
a jestli dostaneme stejné výsledky, i když ten pokus replikujeme pomocí modelu. Ta příprava dat probíhala velmi precizním zpracováním protokolu. Ty pokusy, které vedeme, a nejenom teda ten Trutnovský, ale všechny ostatní, mají pokusnické protokoly, přepsaly se datumy aplikace hnojiv, přesné dávky, datumy sběru, výnosové výsledky a tak dále. Přepsaly se denní záznamy o počasí, se sumarizovaly se půdní rozbory a kompletní výnosové výsledky a všechno toto byly vlastně vstupy pro model, kterým jsme se snažili teda replikovat tu realitu. A kalibrace spočívala v tom, že, nebo ještě se vrátím k té parametrizaci, model pracuje možná s 200 různými proměnnými, ale ne všechny ty proměnné mají vliv na to, co studujeme. Takže jsme hledali ty parametry, které mají klíčový vliv, to byla vlastně prvotní fáze, a v druhé fázi jsme se snažili nastavit ty parametry modelu tak, aby nám co nejlépe replikovali to, co jsme pozorovali na poli. A tady vidíme vlastně grafy, které znázorňují výnosy. Je to vlastně na té y-nové ose v tunách suché biomasy na hektar. Kolečka jsou výnosové výsledky a oranžová křivka nám znázorňuje nejlepší schodu modelu. Někde se to povedlo, někde ne. Tady je důležité znát tu nejistotu, protože když známe nejistotu, tak víme, co si můžeme od modelu slibovat a co ne. Podobně jsme se snažili nastavit, aby nám model dobře replikoval vývoj půdní organické hmoty. Tam jsme měli měření od 80. let až po konec pokusu. A vidíme, že ta shoda predikcí modelu a reality byla nakonec poměrně dobrá, což umožnilo konstatovat, máme model nastaven tak, aby dobře na dané lokalitě, pro dané vstupy, pro dané počasí, které tam bylo, dobře simuloval to, co se na poli děje. A takto nastavený model pro danou lokalitu, a samozřejmě tady místo dlouhodobého pokusu si můžeme představit farmu, pokud by na farmě, na daném pozemku byla velmi dobrá data, tak rovněž ten model lze nastavit na ty místní podmínky. A ten model nám pak umožňuje jít dál, než bychom dokázali na tom dlouhodobém pokuse. To znamená testovat různé hypotézy. Jak by vypadal vývoj organické hmoty, kdybychom pěstovali jenom monokulturu pšenice? Nebo jak by vypadal vývoj organické hmoty, kdyby tam bylo vyšší zastoupení jetele, případně monokultura? Jak by se lišil vývoj uhlíku, kdyby tam byla orba hlubší nebo naopak minimalizace? A ten vývoj obsahu organické hmoty vidíte vlastně už tady na tom grafu. Je zřejmé, že třeba vyšší zastoupení jetele by obsah půdní organické hmoty zvedalo, že monokultura, případně nehnojená monokultura s hlubokou orbou by obsah uhlíku snižovala. Nicméně je také patrné to, že to nejsou velká čísla. Když jsme začínali od zhruba 1,1 hmotnostního procenta uhlíku, tak model nám predikuje, že ta monokultura nebo 50% zastoupení jetele v osevním sledu nám zvedne uhlík za 40 let o 30% nebo o 40%, což není málo, ale jsou to ta promile, nejsou to procenta. Jsou to promile, které dokážeme do té půdy vložit. Toto je důležité si uvědomit a tato studie je vlastně lokální studie, která umožnila díky modelování říct si, jak by se uhlík na dané ploše vyvíjel za daných klimatických podmínek. To, co by mohlo následovat, a o tom bude mluvit pan doktor Skalský, je, jak by se tento vývoj
půdní organické hmoty vyvíjel, když budou jiné klimatické podmínky. To znamená, máme nějaké klimatické scénáře, které nám predikují oteplení, změnu distribuce srážek a tohle je zase jeden typ odpovědí, které od modelu můžeme očekávat. Tak děkuji a já pozvu pana doktora Skalského zpátky. Ďakujem. V tejto ukážke, alebo teda respektíve v tom, čo budeme rozprávať ďalej, a to je procesní modelovací platforma pro Českou republiku, vám predstavíme vlastne zatiaľ doterajšie výsledky našej práce na budovaní národného systému pre modelovanie teda poľnohospodárskych systémov pre Českú republiku s tým, že zatiaľ sme sa nedostali do toho štádia, že by sme modelovali klimatickú zmenu a budúcnosť. Nič menej malo by to byť výsledkom nášho ďalšieho snaženia a už takto o rok, ak sa stretneme, ja predpokladám, že budú aj nejaké výsledky, ktoré budú ukazovať práve nejaké predpokladané zmeny. A toto je inak celé dôležité aj pri tomto modelovacom prístupe. A ďakujem, Mikuláš, že si toto otvoril. Sila tohto modelovania nie je len v tom, že dokážeme robiť komplexný obraz o celom štátnom území s nejakými úvahami o tom, čo by bolo, keby sme pestovali, keby sme zatrávnili polovicu pôdy alebo zmenili osevné postupy, prestali odoberať organickú hmotu alebo odoberali všetku organickú hmotu napríklad na bioenergetické účely a tak ďalej. Ale dôležitou tým rozmerom tohto modelovania je predovšetkým predikcia budúcnosti. My s určitou istotou a spoliehaním sa na to, že klimatológovia produkujú nejaké odhady budúceho vývoja klímy, vieme potom odhadovať aj budúci vývoj poľnohospodárskych systémov a dopadov tejto klímy na budúcnosť. A toto je asi dôležitý aspekt. Nič menej prejdem naspäť k platforme Epigiasa pre Českú republiku. Nejaké základné východiská tu boli, že predovšetkým by bolo zaujímavé a dobre extrapolovať poznatky z dlhodobých poľných pokusov, ktoré spravuje Výskumný ústav rostlinnej výroby, pretože predstavujú hodnotný zdroj informácií a určite vlastne aj združenia alebo platformy, ako je Združenie progresívnych farmárov alebo ZERA, dokážu vlastne zozbierať rôzne údaje a dôkazy o tom, ako sa vyvíja organický uhlík pri nejakom hospodárení. Výhodou týchto pokusov je, že mnohé z nich bežia už dneska 50 alebo 60 alebo 70 rokov, čo je naozaj veľmi dlhá doba na to, aby sme vedeli a poznali tie vzťahy v tomto systéme. Na druhej strane je tu dôležitá tá extrapolácia, čiže tie poznatky z tých pokusov je potrebné dostať ako keby do života a do užívania tým zmyslom, že potrebujeme minimálne na úrovni jednotlivých okresov alebo kombinácie okresu a nejakých výrobných podmienok poznať, ako sa môže teoreticky vyvíjať trebárs obsah pôdnej organickej hmoty vo vzťahu k výnosom v nejakých teoreticky uvažovaných podmienkach, teda buď tej klimatickej zmeny alebo klimatickej zmeny a manažerských opatrení v reakcii na klimatickú zmenu. A zároveň našim cieľom pri budovaní tejto platformy nebolo ísť úplne na mierku pola, pretože v momentálnej situácii alebo v momentálnom teda tých možnostiach, ktoré máme z pohľadu nástrojov dostupných pre takéto modelovanie, je ísť na úroveň pola relatívne náročné. A dneska je to riešené cez možno jednoduchšie prístupy, jednoduchšie modely uhlíkovej bilancie, ktoré sú užívané momentálne v praxi. Cieľom je možno jedného dňa sa tam dostať, momentálne tam ešte nie sme. V rámci teda budovania tejto infraštruktúry, teda tohto systému je najdôležitejšie vytvoriť ako keby nejaký systém priestorových jednotiek. Teda sa územie Českej republiky rozdelilo na prvej úrovni prostredníctvom administratívnych hraníc okresov. Toto delenie je veľmi dôležité, pretože okres ako administratívna štatistická jednotka potom umožňuje napojenie mnohých údajov zo štatistického úradu, ako som spomínal, spotreba hnojív,
vplyv trebárs spotreba alebo aplikácia maštálneho hnoja a plus aj nejaké iné. Keby sme sa ďalej bavili ekonomikou poľnohospodárstva, tak sú to aj mnohé štatistické údaje o pracovnej sile a ekonomických ukazovateľoch poľnohospodárskej výroby. Druhým dôležitým regiónom pre rozdelenie Českej republiky boli klimatické oblasti. Je samozrejme, že okresy alebo hranice administratívnych jednotiek nie vždy dobre rešpektujú aj hranice prírodných podmienok. To skôr odrážajú v prípade poľnohospodárskej výroby klimatické oblasti, ktoré definujú naozaj veľkú časť toho, ako bude poľnohospodárska produkcia vyzerať. Je vlastne to, či región je teplý, studený, alebo kombinácia vlhkého a teplého regiónu. Tu sme využili regionalizáciu z kódu bonitovaných pôdno-ekologických jednotiek a použili sme vlastne klimatické regióny. Samozrejme, produkcia a pôdny organický uhlík je závislý aj od pôdy, preto bolo dôležité vnímať aj hranice pôdnych jednotiek. Tu sme opäť využili hranice BPEJ a parametrizáciu, ktorá bola spracovaná Výskumným ústavom meliorácie a ochrany pôdy. A prišli sme vlastne s klasifikáciou BPEJ na základe prevládajúcej zrnitosti pôdy, hĺbky a triedy obsahu humusu v ornici, čo nám umožnilo reflektovať potom pôdnu situáciu v rámci týchto pôdnych jednotiek. Toto je len ukážka toho, ako potom tá infraštruktúra vyzerá vlastne, keď je vyfarbená, teda keď vidíte hranice okresov a je vyfarbená pomocou klimatických regiónov. Zároveň, čo sme chceli a potrebovali zabezpečiť, je to, že tak okresy, ako aj klimatické regióny z BPEJ sme reprezentovali pomocou hraníc katastrálnych území. A to z toho dôvodu, že keby sme chceli ísť na nižšiu úroveň trebárs, ako je okres, alebo na druhej strane vnímať regionalizáciu, ako sú výrobní oblasti alebo výrobní podoblasti, tak katastrálne územie je výbornou jednotkou na prenos tejto informácie alebo na takéto regióny viazanej informácie do modelovacej infraštruktúry. Takže vlastne toto bol ďalší dôležitý krok. Ja tu pre zjednodušenie nemám obrázok ako keby úplne výsledných simulačných jednotiek, kde ešte tieto vlastne kombinácie okresu a klimatického regiónu sú rozdelené teda vlastnosťami pôdy. Ale to je to, čo potom modelujeme a ako také doplnkové údaje, ktoré sú potom dôležité pre akokoľvek bilancovanie na úrovni regiónov alebo celého štátu, je aj zastúpenie pôdy. Čiže toto je vyjadrenie percentuálneho zastúpenia ornej pôdy v rámci simulačných jednotiek a toto je trvalých trávnych porastov. Ja vám chcem odprezentovať jednoduchý príklad zostavenia modelu Epigiasa pre Českú republiku na hodnotenie vplyvu hospodárenia s pozberovými zvyškami pre dve plodiny, pšenicu a jačmeň. Vybrali sme tieto dve plodiny, pretože sú z určitého hľadiska kontrastné, na druhej strane sú podobné, sú to obilniny. Je to zjednodušenie z toho dôvodu, že sme v tomto konkrétnom prípade konštantne siali v celej Českej republike jačmeň 30. marca, zberali sme ho 30. júla, pšenicu sme siali 30. októbra, zberali sme ju 30. júla. Tomuto sa nebudem venovať, lebo to súvisí s modelom. A využili sme plodinové parametrizácie priamo z modelu EPIC. Tu by som ešte podotkol, že my využívame to, čo vlastne ako keby nakalibrovali pôvodní vývojári modelu v amerických podmienkach, prípadne bolo upravené alebo doplnené používanie modelu v rôznych miestach sveta. Stále však máme možnosť aj v rámci EPICu si vytvárať vlastné, teda v zmysle tých parametrov, ktoré sú dostupné pre plodiny, vlastné kultivary. Čiže toto je napríklad krok, kde sme sa ešte nedostali a vlastne vieme spresniť trebárs to modelovanie alebo ho zlepšiť aj tým, že uvedieme alebo nadefiniujeme kultivary, ktoré sú bližšie k Čechám ako tie, čo sú priamo v modeli. Uvažovali sme pre ďalšie simulácie výsledky, ktoré budeme ukazovať monokultúry, buď jačmeňa alebo pšenice, ktoré sme bežali počas celého obdobia. Nelimitovali sme aplikáciu dusíku, to znamená, že ako keby plodina, aj pšenica, aj kukurica rástla tak, že netrpela dusíkovým stresom. Zároveň sme dohnojili
fosforom, tak aby každý rok, aby v princípe vznikal nadbytok fosforu v pôde. Produkciu sme nezavlažovali, čiže vlastne to, čo sme namodelovali, je odrazom klimatických podmienok, kombinácie teploty, slnečného žiarenia a zrážok. A uvažovali sme veľmi jednoduché operácie, ktoré sú relatívne v tomto prípade ďaleko od toho, čo sa reálne deje na poliach, ale ako ste videli, vlastne v rámci tých možností vieme byť oveľa precíznejší. Aplikovali sme hnojivo, poorali sme, zasiali sme, pozbierali sme a buď sme podľa scenáru zozberali slamu, alebo sme ju nechali na poli a ukončili sme životný cyklus plodiny, že sme ju zabili. To je v modeli dôležité, pretože model, pokiaľ by sme nezabili plodinu, tak by aj po žatve pokračovala v raste a to už sme nechceli vlastne sledovať. Ups. Toto sú výsledky pre pšenicu ozimnú, aj napriek a ich porovnanie s potenciálom, ktorý bol modelovaný pánom doktorom Voltrom z UZEI a publikovaný, je vidieť, že naše simulácie, musím povedať, že toto boli simulácie, ktoré neprešli vlastne celým cyklom kalibrácie, bola to proste rýchla simulácia, napriek tomu je vidieť, že vlastne tie vzorky produkcie sú už relatívne dobré. Nič menej našim cieľom pri ďalšom vývoji platformy je mať nielen vysimulované úrody pre simulačné jednotky v rámci Českej republiky, ale mať ich vysimulované aj správne. To znamená naozaj s alternatívnymi zdrojmi alebo alternatívnymi modelmi, ako je tento, prípadne aj s reálnymi údajmi zo štatistického úradu. Tuto je v princípe to isté pre jačmeň jarný. A tu je to, o čom som už rozprával aj skôr a čo tie možnosti, ktoré nám vlastne tento systém ponúka, je práve možnosť agregácie. Čiže aj keď my vlastne bežíme simulácie na úrovni simulačných jednotiek, v konečnom dôsledku dokážeme agregovať tieto výsledky na úrovni okresov. A toto si myslím, že už je úroveň, ktorá začína byť zaujímavá aj z pohľadu nejakého rozhodovania či plánovania politík, navrhovania možných opatrení. A v princípe tu sa bavíme iba úrodami, ale takýmto spôsobom sa dajú agregovať aj iné výstupy. Teraz k samotnému experimentu. Tu sme sa vlastne zaoberali iba tým, aký je dopad ponechávania alebo odoberania rastlinných zvyškov, čiže vlastne sme zmanipulovali teoreticky ten systém tak, že veľkú časť biomasy, ktorá bola vyprodukovaná, sme nevrátili do pôdy, ale sme ju odniesli preč. Môžeme si predstaviť, že jedná sa o využitie biomasy na bioenergetické účely bez nejakého uvažovania návratu biomasy. Je to 10 rokov simulácie. Po tých 10 rokoch simulácie je vidieť, že v prípade ponechávania biomasy je obsah organického uhlíka väčšinou stabilný alebo narástol. V porovnaní teda nula je vlastne stav v roku 2008, hodnoty sú z roku 2017, modré tieto škatulky vyjadrujú scenár bez odoberania rastlinných zvyškov, oranžové s odoberaním rastlinných zvyškov, toto je pre pšenicu ozimnú, pre jačmeň jarný a zároveň tuto je vlastne ako keby ukázaná tá analytický potenciál týchto údajov. Pozeráme sa na to vlastne pre jednotlivé klimatické regióny, kde ideme od veľmi teplého a suchého až po horský chladný región a vidíme, že keď odozva v tých teplejších a suchších regiónoch je jednoznačnejšia, tak tá odozva pre tie chladnejšie a vlhkejšie regióny začína byť taká vlastne viacej variabilná, aj predpokladám, že v závislosti od vlastnosti pôdy. Toto je v princípe to isté, len pozeráme sa na to teraz z pohľadu iniciálnej zásoby humusu.
Toto napríklad sme mali skúsenosti, alebo sú skúsenosti z modelovania pôdneho organického uhlíka napríklad na Slovensku, kde sa ukázalo, že pokiaľ sa modeluje 30-ročná bilancia pôdneho organického uhlíka, alebo sa sleduje sa pre pôdy s rôznym iniciálnou zásobou organického uhlíka, tie pôdy sa chovajú inak a koniec koncov sa tu možno tak nepriamo potvrdzuje aj v tom našom modeli tá realita, ktorú popisoval pán profesor Frous, a to, že vlastne predovšetkým v tých pôdach s najnižším obsahom humusu sa aj v prípade odoberania alebo ponechávania rastlinných zvyškov, a ja sa ospravedlňujem, buď to bolo naopak oranžové, je určite v tomto prípade s ponechávaním rastlinných zvyškov, že je tá odozva vlastne v týchto pôdach napríklad najlepšia, pričom pri tom veľmi vysokom obsahu humusu je vlastne jednak nejednoznačná tá odozva a zároveň vyzerá aj, že svojím spôsobom aj pri ponechávaní rastlinných zvyškov stále nám tam ten obsah humusu klesá. Čo znamená, a toto je inak dôležitý signál, a to je niečo, čo môžeme očakávať aj s klimatickou zmenou, čiže problematika uhlíkového hospodárenia na pôde v tomto zmysle nie je len o tom, ako dostať viac uhlíka do pôdy, ale ako aj s klimatickou zmenou ho z tej pôdy nestratiť a neísť do negatívnej bilancie, vlastne, čiže do emisie uhlíka z pôdy. Tuto máme ešte poslednú ukážku, a to je vlastne ako keby relatívne porovnanie nárastu organického uhlíka, keď sa porovnáva varianta s odoberaním rastlinných zvyškov a varianta, kde boli rastlinné zvyšky ponechané. Modrý je jačmeň, oranžová je pšenica. A takmer v každom prípade sa teda ukázalo, to bolo samozrejme aj očakávanie, že tak pre pôdy s rôznym iniciálnym vstupom humusu, ako aj pre klimatické regióny, je vždycky bol ten nárast pri ponechávaní rastlinných zvyškov pozorovaný. Tým pádom ponechávanie rastlinných zvyškov sa javí ako veľmi účinný nástroj, minimálne v kvantitatívnej bilancii. Teraz sa nebavíme úplne o kvalite, ani o tom, do akej miery je ten humus stabilný v pôde, ako ho dlho vieme udržať. Je to proste kvantitatívna bilancia, sa ukazuje, že narastá, a rovnako sa ukazuje aj účinnosť napríklad týchto opatrení v rámci klimatických regiónov. To znamená, že iný potenciál bude mať Južná Morava, ako bude mať napríklad Šumava. A tu sa ešte raz vraciam vlastne k tomu a k prezentácii týchto výsledkov v nejakej takej regionálne relevantnej podobe, kde opäť agregovanie, toto je vlastne konečný obsah pôdneho organického uhlíka v pôdach alebo v povrchovej vrstve pôd, zagregovaný pre okresy a klimatické jednotky, a napríklad toto je ukážka toho, kde sa nám vlastne určitou analýzou ukazujú hotspoty. To znamená, že naozaj toto sú tie červené okresy, alebo teda regióny definované okresom a klimatickou oblasťou sú práve tie, kde by sa trebárs mala zameriavať v prípade tohto jednoduchého cvičenia pozornosť na zavádzanie opatrení, ktoré pracujú s rastlinnými zvyškami, pretože tu sa to oplatí najviac. Vlastne v tých produkčných a suchých regiónoch je vidieť, že vlastne takéto opatrenie nevedie až k takému výsledku ako napríklad v tých vlhkejších a chladnejších regiónoch. Nič menej ešte raz musím povedať, že tieto výsledky sú veľmi predbežné, a ak sa teda stretneme o rok, ja dúfam, že vám ukážeme výsledky, ktoré budú relevantnejšie a hlavne budú validované. To znamená, že budeme vedieť povedať, že naozaj tie simulácie ukazujú také čísla, aké môžeme očakávať, nie také, ako nám vyšli vlastne len z veľmi rámcovo nastaveného modelu. S týmto by som vám chcel poďakovať za pozornosť, a to je koniec našej prezentácie.